Čaute, prišiel mi balík z Avonu a rozhodla som sa, že vám ukážem, čo všetko sa v tom mojom balíku nachádza. Na zadných stranách aktuálneho katalógu 11 máme Black Friday, máme tam 60% zľavy na produkty a ja som túto zľavu využila a objednala som si make-up Luxe, je to vyššia rada. Ďalej je to očná linka, moja obľúbená. A teraz už nie z Black Friday, som si objednala sprchovací, biela lalia, veľmi dobrá vôňa. Ďalej šampón a kondicionér proti lupinám. Ďalej je to Luxe, ale toto je make-up a podkladová báza pod make-up v jednom.